Môžeš vyššie teraz, Jožko. Joži, teraz môžeš ešte hore, poď. To je ono. Spolu, poď Jano. Jano, poď. Dobre, Matúš. On to odkopol preč. Bez slov. Joži, keď budeme loptu, choď vyššie, Jožko, nie! Keď budeme mať šama loptu, choď vyššie, Joži, hore k Dušanovi. Viacerí, tu! Odčerňava. Poď, bez salu, Leo, vytlačaj. Leo, poď. Uli, stojíš na teho, lopta, čo si ho. No, zober si ho do stredu. Hej! Dobrá, Joži. Prečo nehráme, Ondri? Zluž to, Jano, poď! Zase toto isté. Jej! Fuj! Jardo, od prvej minúty takisto rozprávať s nimi. Ďalej múr, hej? Buli! Vieš, on to hľadal za takúto už dalo na kartu. Pobíhajte, hej! Žite, ale hej! Poď. Poďme! Poď súboj! Zle máte 11 voľná! Otoč sa, Jano, dovolí sa otoč! Pred loptu, poď! Jano, pred loptu, Jano! Ustup si! Rozbehni Robson! Boris, blíž! Púšťaj. Matúš, ťažká. Otoč! Poď, Jano! Poď, Jano, do brány! Poď, Peťo, do brány! Daj mu to! Nie, Gaja! Poď mu! Janík! Peťo! Poď, Šepko. Dobre, kľud! Dobre! Komu, ale... Buli, ak tu dvaja naivne, zase prečo dvaja vyletíte na ňo naivne? Vy povedzte dvaja. Dobre, priestor, Boris! Priestor! Zlužte to! Jano, ustup si! Nakopáva, do stredu poď! Rastio! Ustup si ešte! Ustup si! Do stredu viacej, Rastio! Do stredu viacej! Áno, Kobír. No! Dobrá. Doriči tam! Boris! Toto musí byť lepšie! Boris! Skvelá lopta! Aha, ešte si ho mohol dať padnúť. Dole, ťažká lopta. Nemal zastáť. Musíš lepšie vyrátať, Robino! Za ňo, Peťo! Boris! Veď to prever tam poriadne! Takýto my musíme dať prvú šancu. Gól. To je ono, Ondrík! Poď, Ľubo, poď to, ľavo. Ondro, ideš? Tak nechaj. Hej, Ľubo, ostaňte tu vzadu. Hej, Ľubo, ostaň tu pred hráčom. Dvaja. Jardo! Zorganizujem si vzadu hráčov! Počkaj na Mareka, počkaj. Jano, zaotváraj to. Poď, Rasio.
Poď, Peťo, otvor si ho, Peťo! Otoč, Ondro! Cigi, ale ty nemôžeš cigať! Ty sa postav pred neho! Rozbierajú. Ešte, Ľuboje! Včera! Ondro! Poď do stredu, Peťo, na teba, Jano. Poď, Peťo, poď, nenáňajte, Keď poď, sa nedá Ondrik to, no kľúč. poď, Peťo, poď! Peťo, behaj! Nemôžeš takto brániť, ale to je pred tebou. Keď dostane loptu, nemá šancu. Rozbíjaj, Koske! Poď, Peťo. Nakočí! Dobre, Čaba. Svinčo, dobre! Bravo, Cigi, bravo! Dovnútra! Ciga, veď ho. Keď nespravíš potom, hneď tak nerob. Dobre, Peťo, dobre. Sa pokúš, normálne, hneď. Cigi, neboj sa robiť! No včera, vieš, podľali sa šátku má 0-3, tak idem robiť do nohových bolov, aby sa nikomu nepovedal, aby sa nikomu nevrátil, aby ma nikto do ruky neposlal. Cigi, zozadu, Cigi! Počúvať, hrali ste s tou Očobou, starý pán, nie? No prčal. Mokro bolo veľmi. Veď, zapíkal bol, pri vode práška, ale bude, príde, uvidíme, čo budeme. Úplne nezmyselne, krpno preč, nechaj ho nech hrá, toto je zlý faul. Zlý faul, Robino. To je. Jano, nepoď. Poď sa úplne do červeného. Úplne ho natiahnuť. Čo? Dobre, boli, stoj, nechaj tak, stoj, boli. Tak. Poď tam do stredu. Poď. Ostaňte, Boris, teraz to zúž. Boris, zúž to, keď je tam Marek v strede. Poď, aby ste mali odrazenú loptu. Ľubo, poď do stredu. Skús zakočí! Zadá! Matúš, to je znova to isté! Ty si blízko, on nahrá, veď choďte bližšie k nemu! Agresívnejšie, veď on má čas! To je zas to isté! Prebere až te ocentruje! Ako preberá, tak tam masí! Jano, sem ide, Ľubo. Zostup si. Pomaličky všetci, ľahúčko! Jano, sem. Nič sa nám nemôže stáť, alebo čo? Jono, priestor. A toto je aktivita? Priestor! Jano, bez rúk. Hore! Hej! Ľudí! Máte stále. Správne pohyb práve, že. Keby stál, tak nepojať, ale... Počkaj, Ondro tam ide, počkaj, mohli sme ináč. Poď tam, Chomič. Viacerí, tak? Počkaj, ešte na Chomiča. Také nakopávam. Dobrány, neodbrány. Točí, dobrány. Z tejto strany, viac doprava. Hlavne kratšie. Mám asi lepšie vonku sa hrať.
Doma už to... Som moc videl v Pliešovce, som bol s vami. 3 po sebe prehrali. Tam hrali výborne v tých Pliešovciach, tam mali výhrať. Tam 3-krát išli sami na brankára a nedali góly chlapci. Ale hrali veľmi dobre. Tam to, ale aj fotbal bol, ako aj z jednej aj z druhej strany bol veľmi dobrý fotbal. Na 5. ligu bolo ako. Tomu to bude troška viacej asi o bojovnosť, ako o nejakých akciách. No. Lebo je to taký súboj na súboj. Sáň, Jožo! Hej, go! Trošku agresívnejšie boli, Torano, Matúš, poďme! Nami to chlapci nič neužili, ale sa vidí, že sa poznajú medzi sebou. Rasto, poď, Rasto, návrat, Rasto, návrat! To nezneužili nejaké, ono. Hej! Nemôže byť 11. To ide do brány tá lopta, nie? Ale to bolo blízo, viete. To by bola veľmi Ja prísna. to nevidím, Matúš, tady, ale niečo sa stalo. Vráti mu loptu, on si zastaví, pozrie a ešte odcentruje. To sa nesmie stať. Ja som nevidel, kto je bližšie, Matúš, že? Tak to zadvihujte lepšie. Pozor, Ľubo, na prúd, Ľubo! Ľubo, aj si pozor na prúd, ty! Takáto ruka, nie? Do brány lopta. Ale to bolo hneď pri ňom. To sa nepískala už pol roka penálta. Peťko, to by bolo veľmi prísne. Bolo ozaj blízko. Aučko, tu! Pekne. Píše tam! Ľubo! Ľubo! Ty tam musíš ísť k nemu! Je to možné? Aha, vidíš? Keď nedáme soku, Piče! Trafi bránka. Ale sme doma. zase zahodíme čo spodlaviť sami 20 minút a potom dostaneme kokotinu. Kaška videl, Marošovi nič. Ale prvého hráča musí mať Ľubo bližšie k bráne! Tu je viacej emócií ako ryba. Ale veď ja to aj tak berem. Však ja Petra poznám. Len toto musí byť, no. Áno, kto správ? Áno, toto sú, áno. To sú Pískale, hrajte! veci, Dávaj, ktoré dávaj, Joži, dobre, hraj, dobre, Stúka. proste ako Ale tam má hneď. skúsený hráč. Prvý gól. Lebo doma máme problémy s tým gólom. Vesalu! Dobrá lopta. Jaj. Kurva! Veľmi dobre, poďme, znova! Ivo, necíky, dobre, poďme ešte! Číno, Tojano, dávaj to tam, Dobrý hráč! to dávame, Peťo, choď si! Peter B. nastúpil, čo len Jarčík. Ten B. do Americka. Cúvaj! Poď! Poď, Rasto, poď! Výborná, Andy! Teraz! Ľubo, Marek, sám! Marek, čera! Ľubo! Tak ho dotláč! Dobra, poď do vodu! 20 minút! Zase koľko tým dostaneme my gól proti útoku. Nedáme. Nedáš, zostaneš, no? Ale taký zanietený, čo aj treba, lebo na tých dedinách, keby neboli takto zanietení títo funkcionári, tak si sa ani fotbal nehral. Dušan, kľud! Toto je zraň našne skýpka penáltu do piči, ale to máme. Áno. To piči nie je jaká penálta. Na čo sa nad tým ešte pozastáva. No. Tak o tom bude hovoriť teraz týždeň. To je presne, no, to je proste ako zle. Sláš, agresívnejšie, poď! Ber loptu! Poď tam, Jožo!
Bobino! Bu! Hej! Jano, kurva! Volaj, pred 5 minútami ruku. Robino a do pečky. Duško! Dušan! Poď dozadu trošku, poď, pravíme. Igi! Rastio, daj si pozor na zadnú tyč! Rastio, na zadnú tyč to pôjde! Teraz bieha! Komo, tu poď. Po stredu poď viac. Boli ste tam traja. Zostali tam stáť. Zostali stáť. Bolo vidno. Zostali tam stáť, pravda. Na piči zase. Nemôže takto. Musí byť do peťky. Pozráva na čo. Ľudka ako tento kopol. Poďte do súboja, druhý za ňou! Ja som prekvapený, že celkom dosť ľudí. No chodia, také pekne. Celkom som milo prekvapený, že ako pekná návšteva. A teraz mu daj. Ej, škoda, výborne Dušan. Jožej. Sám si ešte. Víš, tam môžeš. Aďo, neotvárajte, Aďo. Tlač, už je nekoru! Pozor sa. Dobre. Poď, doma! Kríž, Rastio, kríž! Pekne. Aj to bolo pekné. Dobre, takto Jako, dobre! Hej! Pišta, ostaň hore! Peťo, poď na pravo. Rastio, ostaň do stredu. Ofenzívneho. Pišta, ostaň úplne hore, hej? Dobre? Rastio, ostaň v strede. Peťo, ale jazdíš po celej, hej? Čiare. Maťo s Marekom. Ale Rastio, úplne na stred, jasné? Aj títo, ako nováčik sa celkom slušne držia tej 5. ligy. Títo Lieskovčania. Zakričte mu! Poď, Nave! Poď! Lete! Kurva, Jano! Jano, tak si už si prosul! Vy ste tam boli? Vám to lies neboli? Nie. Krásne, oný štadión, nádherne spravený. Ja som tam bol prvé kolo, keď hrali s Bacíkom. Ale skutočne nádherný štadión. Krásne, naozaj. Spravili tam kus roboty. Ešte Robino, áno! Dobre, Marek, hraj, dobre! Žoldrík, sám si otočka hore! Ospravíme viac! Svíťo, ustup si! Dušan! Svíťo, musíte si ustúpiť! Peťo, ale choď do ňou! Nikto mu nejde, no. Nikto mu nešiel. Kde máme tu voľbu? Dobre, to A poťahni si! Dobrý center. Peťo, tam
musíš dostúpiť toho hráča! Takúto má čistú loptu a... Jano, toto je tvoj priestor, nesťahuj sa tam. Tam sú na to sú tam traja hráči, aby to tam vyčistili. Ja som prejme na svoj načal, potom som ho doľadol. Ale tak si zakričím, si ho preberú a ty ideš sem. Tu je, Ondro! Kríž! Poď Cigi, no. Dobre, Ondro. On mal Buli kričať. A keď Buli ide do toho hráča, tak Cigán išiel preč. Bez faulu! Vyčite to jeho kokotiny! Poď Cigán! Nahral ti ešte! Na zem a poď! Hry! Kam ideš? Piči mu dáš ako psovi, kurva na blízko. Poďte do čary! Chceme kľúč, stojíme! Teraz zase pojďte! Môžeš za loptu, Ondro! Pozor! Buli! Poďte sa tam! Že nešiel do prvé. Toči ho! Čo takú náraku spraviť, keď mu to pláhne na meter? Piči! Jano, poradí, Vydýchaj Cigán, Jano! vydýchaj! Daj si sám! Už! Podsúvaj! Nie! Nemá! Sám! Teraz vydýchaj Cigán! Dobre, Kovič, tu Peťo, kľúč! Peťo! Ešte raz robíš petičku, iš dole! Duško trošku, dajme ho! Poď k nemu! Sudi, ale čo je? Áno! Ale čo ti jebe? Ale do piči! Ty kokos, tak... Ale hneď si Poďte dával. do piči! No, ale neváhal hneď. On bol tak z boku, on ukazuje, že mu ľahko. Kurva tam! Ja neviem, on ukázal, vieš? Starý, koľkátka to bolo? Na faul, na vážok, koľkátka? Čísel to bolo? 13. A Ondrik, kde bol? Nehráme! Na čo ideme čakať? No neviem, On si dobre zbiehal. Ťažko. neviem, ťažko. Škoda sa, že sa Nebola čistá penálta na druhej strane. na swim to je. A tuto bola chysta, či? Toto bola síca 11. Tuto vrátne. Ja nevravím, nám doma neodpískal rok 11. Nie to. Ale tak do piči ich písme normálne, tak potrebujete vyhrať Ja nevravím, že... to je na hápu, kurva. Pekne! Kurvenej, kokot! Žltý! A hráme ďalej! Vyjebaný! Hráme ďalej! Dáme góly, Ondro! Nevšímame si! Poďme, hrajme! Nech si píska, čo chcem čúvať! Hráme znova, to isté, poďme! Do piči! Poďme, hráme! Vydali čo nebať
Startuješ si do piči, tak hrajte už! Ja dostávam za toto 8 zápasov každý zápas. Koľko vyjebaný. 8 zápasov dostávam za toto. Kade chodím? Kade chodím? Tu sme milosrdní každému. Naposledy som dostal v Pliešovciach za Tchora 8 zápasov. Som povedal, že je smradlavý Tchor. To asi lepšie je do kokotov niekomu dať, vtedy za to nedostaneš. Poďme, hrajte! Poď, Saso, poď! Už to bude teraz stále, no. Škoda. Poďme, hrajte! Hej, doteraz to bolo všetko dobre. Hráme ďalej, hráme, dorazíme ich! Hrajte! Dajte góly! Už budú nervy. No pravda, to už Svinča zasa Ľubo, ostávajte tu, hej! Za vás to nekopali. Poď, hrajte, poď! Poď, uropojí, dopredu! Hráč, sedmička nemá ani kapitánsku pásku. Čo mu vôbec debatuješ? Výhoda! Poď, Ondro, poďte! Poďte, dobíjajte tam, ale! To som sa mal. Poď, sústredíme sa stále! Skáča ti dvaja, to je ďalka. Poď, dobíjajte tam, hej, Rasto! Dobíjajte! Poďte! Hráči 4. Zadu! Kurva tá. Dobre to bolo, dobre! Daj tej sedmičke kartu! Čo tu debatuje? Aj, no tak, na to je tam on. Cigi, poď, Cigi! Vítaj! Viacerí, ale! Hej! Máme, to je ono! Sa to potom pozrie tam na televízor. Áno, hej. Pozrieme to potom, hej. Dušan, kľud, Dušan! A po zápase. Hej, jasné. Tu je tak slabý na tejto malé. No, ja Milan to ukáže na počítači. Ja inak ako nie som ako zástanca na tomto, lebo to tiež nevidím. Nič. Na televízore si pozrieme, že či, aby som sa ubezpečil, že... Lebo to bol dosť taký dôležitý. Luka! Výhoda! Ale nemal sa im do toho starať, lebo teraz to bolo ako Šíročka! Poď, hrajme, poď! Cigi! Nehaj, Cigi, on, ty si ľudí hodí tam nepálu. Ináčko sme pri tej ruke, mala byť skôr 11, čo nastreboval. Ale išiel tam brať? Vieš? To už keď... Ešte, Aďo! Hrajme! Poď, Pišta, poď! Dáme góly! Cigi! Aj. To je ťažká. Poďme, hrajme, hej! Neprestajme, poď, sústavíme sa náru! Aťo, sústavíme sa náru, poď! Chytíme mi loptu. Sústavíme sa náru! Mároš, poď ešte jeden. Poď, Raste, poď! Skoči! A sám ťahaj buli. Kontakt tam je, Duško! Ja nemila na ňo! Výborne buli. Hore! Dobrá. Poď! Nevadí, naspäť. Tam sa vydýchaj, to je ono! Eko, dobre si zakričal, lebo ten mi nebudú. Hrajme, hej, Marečku, dobre, hrajte! Výborne, Tomáš. Hrajte, poď, dáme góly! Poďme, hrajte!
Škoda. Páci, ďalej rozmýšľaj! Ľavá noha, Cíno! Hlavačkou to kopni do brány! Dušan, výborne, Dušan! Piče, kde mu už to dáva už? Ponúkame jednoduchšie Cihinko! Rozmýšľaj. Tam niečo zakončí špicou v očiaku, dobre! Poďme, hrajte! Ako mu dal tak malo, on aj hlavačkou skúsiť. No. Rasťo, nech Peťo ide hrať na hro. Poď, zase na svoje, poďte na svoje. Pište je trošku zadu. Dobrá, Robino! Dobrá, Dudo! Dobre, vydýchaj! Hej, Jano! Na priestor! Tak, stoj! Priestor si ber! Jano! Kurva, priestor si ber, táto z ústí a vidíš ho! Matúško, ty prosím ťa, 3 týždne nerob nič loptou, prosím ťa, lebo to je katastrofa. A tam tu zostal prihať túto kletičku, dá do piči a boha. Poď, Ľubo, poď vyššie, Jano, poď vyššie. Ostaň. Keď si kopčeš do ruky sám, Ale ja som tu na tým veľkým není ruka. z metra. Je to ešte menej ako z metra. Že si nastrojujú. Stojú Landy, hraj! Hrajte, Maťo! Hore! Hrajte, Sviťo, hrajte! Chcel by som vidieť, keby si vengoš, keby si to spravil 16. Asi ústup si. Čo, odpíska 11? Nie. Roh! Uri! Keď si sám sebe kopni. Nej? A prečo teraz odpískal? Kde? Teraz odpískal. Teraz si nás, čo si obhodil, tak si trafil ruku. No? Nemala by to. Bo to je ako, bere sa to ako nemohúcnosť, ale Technický nedostatok, no? no, dneska je, vieš, keď si počul, čo im na seminároch vyprávajú o týchto rukách, to by si zapol. Jano! Veď to nemôžeš takto do tej lopky. Čo je neodvedí na nič. Rozumieš, máš ruku takto a ti z metra, ako 10 ruku máš dať. Však 10 ruku máš, alebo ideš do koľvasti, však jasné, že automaticky aj tá ruka je. Rozumieš, to nezabrániš. A oni ti povedia, že musíš pískať. Musíš pískať, no. Proste to sú neskutočné veci. Lebo teraz to odpískala som. To sú neskutočné Že keby si to spravil v 16 vlastne, no? Že to odpíska 11. To je tak ako ten čo nakopováš, rozumieš, z metra. No tak kde? Ako? Jano! Výborne! Nebo tu ber! To sú, vieš, Daj, Dušan! Sám! Ivan Dušan, poď! Na čo to sekáš, a už si ho... Poha, Jožo, ty padáš ako on. Poha, toto mal ísť dnu! však mal zakončiť. Nikto pri ňom nebol. Na čo čakal na Ondra? A išiel Ondra robiť. Priamo čiaru, tu si tam! Ťa nemal! To je obrovská škoda, Dušku! A hlavne mali dnu. Ale veď počkal oného Ondra Debnára a išiel robiť na neho kľúčku. Zbytočne. Počkal, no. Úplne zbytočne čakal. Buď mal vystreliť, lebo však nikto pri ňom nebol, aspoň by bol zakončil. Ďaleko si, Guli! Dobre, Matúš. Ľubo! Keď si to dojebali tam. Oni budú nepríjemní, ale oni sú dobrí hráči, ne? Tak ten Sudanov, ten hrával za Zvolen tiež. Poďte tam viacerí, ale je to 16, hej!
Pred neho! Poď! Pred! Poď, Ľubo, poď! Na loptu pozerám! Ja, boha ti dám. Keď tú kokotinu aj nemôžeš spať. Či obsom? Hej, Kalani, hej! Na nohy! Hej, ale poďte dozadu poďte, Rastio, poďte dozadu, Rastio! Poďte dozadu, nabíhajte si na to! 16, 11, pozor! Ale nabíhaj na to! Zatoč! Hej! Stojí! Boris, nekýcajte! Poď, dáme gól, hej, Krišta, poď, dáme gól. Víťo, hrajme, dáme, neboj. Poď sa do hry. Dušan, kľud! Poď, Peťo, ráňaj. Poď, Seba. Martin! Zase tu bude revať pol hodinu, kokot. Dobre! Čaba! Kľud. Ondrík, teraz je priestor na to, áno, nie cez rúd, dobre? Čaba, kľud! Poď Cigi! Prikry! Výborne! Dobrá lopta, Robino! Ondro, lopta v hre, my rozprávame, na čo to je dobré, veď sa vyvádzame smieve. Ondrík, ale lopta je v hre, teraz je prerušená hra, tak mu povedz iným spôsobom, áno, pozbuďme sa trošku. Iba bola, áno, nikto nevraví, že nebola. Som myslel, že som tenký. Robino, sústreď sa na ten roh, áno? Samozrejme. Stále. Ježišmária. Robino, čo je s tebou? Jeden krátke, no víme sa! Digi, to topíš rohu tom, áno? Ako ty? Ja nie. Jede búri, alebo kto? To prúdku nakopnite do peťky. Víme sa, Robino, s takým, hej, potom. Čo je? Štefan hore! Posúvaj. Ber. Nie. Tu ti podal, súdi sa, pohni, ty snehuliak. A budúce mu podaj, vieš čo, Jožo, nech ide po ňu. Budeš odpáť, súdi ti loptu podáva a nepohneš sa ty. Vyser sa na ňo, Jožo. Budeš súdi provokovať.
Vidíš to, keby ste sa nebo rozpílovali, kopneš lepšie. A to by lepšie spracoval. A ten by lepšie spracoval ten náš. Tiež s ním bude. Poď Jano, sem poď do čary. Otvor si ho. Marek hra! Poď Marečku. Poď, poďme do nohy. Ale háda, môžu rameno na rameno hrať súdi, či nemôžu, to je čo za faul? To, že do ňoho drgne rameno má jeden padne, to není faul. To není faul. Ale to bolo pred pol hodinou. Poďte bližšie, Peťo, poďte bližšie, Jano! Jano, na čo tam ideš? Stojíš, poď sem, do brány poďte. Boris, poďte do brány. Ja som si s tebou... To bolo krásne. Bola pekná. Chytrý, čistý gól, kamarát. To bola šibenica. To, kamarát, čistý gól chytrý, vynikajúci. Ale iba matka je práva v tomto prípade. Takže si neber. Petrik, nereagujte na tých divákov, jebte na. Kamajka! Jardo! To nevyvážaj také šuchty! Pekne chytil, to bola paráda. To bola aj dobre kupnutá, ale aj dobre chytil Blanka. Dobre, Jardo! Normálne stane to bolo vidno, že išla rovno do šibenice, kamarát. Rovno do šibenice. Stane to už ako pekne bolo vidno. Ale bola aj dobre kopnutá, človeče. Ale aj brankári, vynikajúci. Na to je tam, aby dačo chytil. Tak, Tebe pískal faul, nie je, že... to máte pravdu. Tebe pískal kopačku faul, to bol faul prvý. Ale fakt, klobúk dole. Toto bolo nádherné. Rýchlejšie hraň. Neskoro. Cez seba! Ondrik, spracuj si ju, Ondru! Poď, Ľubo, poď ešte, radšej! Poď, hej! Poďte hore! Poďme ešte! Poď hore, Pišta, poď hore! Hore, Ľubo! Sám! Ľubo, lebo to dlho trvá! Do piče to ako chytil! Ľubo! To snad není pravda. Boha, tej špičkou mu tam... On to odjebnal chytil. Ja to jebem. Ľubo! Veď to nemôže takto dlho trvať! Cigán, výborne! Tomáš. Mal z prvej, podľa mňa. Všetko dlho trvalo. To mal z prvej, tam nemusel zasekávať. Ale Ondro tam dal v posledných chvíľu tak špičku. No, už vidíš. Špičke to išlo. Vidíš, to sa Čorí ti tam. To sa všetko šance, vieš. A s takýmto súperom, keď, vieš, ti dovolí takúto šancu, treba dať gól. No Čaba, ty chceš polky dávať Čabovi? Buli! Peťo, veď sa neboj! Hraj, Ondro, cúvaj! Počkaj! Hraj teraz, Jano, poď! Pozor na faul nejaký zase. Dobrá. Také moc. Nereagujeme, Ondrik, stále prevšená hrá živšie. Poďme, hrajme! Ľubo! Ide ti naspäť, lopta za auto, daj hore! Čakáš, ako hráč príde k tebe, ako potom postrelí? Maťo, Svinte. čo povedať, že budú vládať slavy? Dobrá, Chomič, skvelé. Poď si idú! No piče, ježi babi. Boha, Jano! Chrbát máš! Ondrík, nieko tam! Marek, Pozor, Bulldog! tu zober Jano, do stredu! Tým cigi! Áno. Sám! Pusti si ju! Výborne, Joži, dobre, kľúd, Jožko, kľúd! Dobre, hraj. Ale no. Peťo! Vyšlo sa mu, nechťa, pozor na to. Vyhrávame!
To do ciky, to. Vyhráme. Nevadí, že kľud. Nastavil? Nemal čas. Sa nenastavoval. Jano, poďte hore. Pinto, Rastio, do stredu. Zbytočne sa im zastavil. Suchačky robí všetko. Keď to ty povieš, náročný fanúšik. Tak si mali dať góla. Jelo sa tam tu nebáte na vás, tak si mali dať dva. Ešte druhý pořad by na... Nasadili toho. Hýbaj cigáň. Čo máte za kameru? To je išlo. Tam to malo byť za počasí do ligu. Spravodlivé by bolo vážne. Peťo, sem poď, do Čajko. Úplne pod očiari, úplne očiari, úplne. Takže Počkaj, nechaj Ondra! Pozeraj na loptu! Poď, trafte, Ondro! Ondro, trápíš! Rastio, poďte pred bránu! Hore! Ponúkame sa zase úvod! Širšie! My máme vysokých hráčov a malý hráč a my ešte dokážeme faulovať. Ale naši mali čistú loptu, takže tam... Uťaz! No, vyjde! Dobre Čaba! Sám. Máme. Nechaj. Nehaj loptu, Chomič, nehaj loptu! No, kľud. Nikto není hore, Duško, nikto hore! Zlé! Koske! Poď, Pišta, poď! Poď, Šepko! Dobre, Pišta! Hej! Robo! Chomič, vyskúšaj to! Toto sa bude teraz stále diať. Lopta stále, každá jedna, čo získajú... Robo, uvidíme si trošku. Nič iné nebude. Robo, nebude medzihrať teraz. Toto sa nesmie stávať, hej? Ľudia si odskoč trošku dozadu teraz, hej? Robino. Matúš, aj ty s Haďom musíte dávať pozor. Teraz, Matúš, toto sa bude len diať. Hore Kolma, poza obranu, hej, pozor. Áno? Zabezpečovať zájomne, hej, jeden. Stále jeden, trošku cúne. A Matúš, naozaj sa nespoliehajme. Pekne cúneme, hej? Áno.
Nevadí, poď! Máloš. Hráme, poď! Poď, sústredíme sa na to, poďme! Peťo, natiahni si ho, úplne vchod do čely. Poď k rozhodcovi. Marek, odrazená, Marek. Ešte má tu. Poď teraz, Erik, poď! Poď, Erik! Poď, bravo! Živšie! Erik, sám! Doj ho! Ale no! Čo za to? Poď, dajte gól! Trafte bránu! Ale on teraz si spadne, keď neráme na nich strátne, ale že spalo. Keby si ho skôr odstavil, už bol pred ním. Dušan, čus! Co to je za faul ramenou? Telo od teličko. Treba aj mu spodky troška. Pozor, Robo, pozor! Čakal tam 10 minút! Robo, kričím, Robo, pozor doprava! Kričím! Tak poď si tam, Krička, niekde super! niekoho daj! Ondro, Krono! 16 sám hrať! Pista! Ondro! Takýto kokot si dajú a my nedáme zdieľať. Je normálne toto druhýkrát po sebe. 16 stojí sám hrať. Vyprevate ho do brány ešte, kurva. Dáte, ja som načítal. Hrajme! Máme čas! Poďme to do čiary. Ešte celý kúrč, než hrajú. Poďme! Dobre, Marek! Pozbuďte sa, poďme! Boha, tam to bazíruješ. Tam státe. Poď teraz zostane, Peťo, niekde tu raz, poď. Pýtaj sa ho. Ondro, kľud, Ondro! Ukludníme to! Marek, postaň sa na odrazenú. Marečku, vyplňte stred, na odrazenú. Poď, aby ste to zachytili. Hej, vyčíte! Poď, Jožo. Poď, Jono! Hej! Sudi! Čo je? Vedel si spracoval loptu! Dušan, kľud! To je zase párovica. Veď si spracoval loptu! Boha, ani sa ho nedotkne! To nie je možné! Dušan, kľud, Dušan. Si zakryl loptu. Piče. Rastio, urob sepoj do čiary. Rastio, do čiary. Padajúci! Volákov! Dobrý, poď, dobrý. Hlava, adresná hlava. Nevaj, poď. Hej, Rastio, vymejte sa, poď, vymej sa. Už tu si Peťo teraz. Poď, Peťo, poď teraz. Peťo. Daj. Pišta.
Teraz tak kľúč, kurva! Keď Boh ťa zabil, aby ťa... Teraz tam stojíš ako kôčo! Piči, nepičuješ teraz! Piči. Dobrate lopty, to čo je za faul? Mároš, kľud Mároš! Jebo z lesa! Kto ti preskočil od Začali si iba padať! Tak nám nehrá, keď padá. Horaz! Máme sa, opríte doňho! Poď! Poďme hrať už! Začnime hrať! Jožo, kľud, Jožo! Takto, Joži, počkaj si na to, hrajme! A tu už ukludníme to. To je ono! A čo nepískaš? Teraz pískaj! Jožo, kľud, Jožo! Jeďam! Ale nie. Dobre, nechťať, hraj! Poď, Robino, dobre! Výborne, Jardo, to je ono! Dobre! Hej, Rasta, teraz poď, Rasta, poď. Teraz mu daj kartu! Hej! Teraz! Striedame, súdi. Striedame! Do stredu. Nie, Chomič bude pre tebou. Ty Chomič, Duško, áno, pozor na to. Hej, Peťo! Pišta, Bruno! Tu sám. Dobrá, Matko. Poď. Dobre, nevadí, Marek, super lopta, Marek! Vydýchame. Dobre, super, poď! Hej, Erik, stred, tam ho nechaj! Dobre, Peťo, iba priestor, dobre, nechoď.
Dvoraz, áno! Poď, rýchli Ozi! Teraz, poď! Nemá komu. Nevadí, Pišta, dobre. Kľud dole. Dáme? Čekajte! Super, Jono! Super, Jono! Škoda, Lobobov v strede sám. Nevadí, dobre Mať, poď. Pozrite sa, Rážo! Predložuj! Dvoraz, áno! Kľud! Kričí sa, vájči, Matulák! Kenči, späť! Môžeš, tak. Máme? Dobre, hrajte, Maťo, poď! Hrajte! Poď, Matúš, poď! Robo, pohyb nejaký hore, Robo! Poď Matúš, ty Matúš. Peťo, neboj sa! Peťo, Áne! Nehaj, Keňana, nehaj! Kenžia nech padá za obranu. Kenži, priprave si, Matúško doľava, poď, Matúško. Adel. Dobre, stačí, nechoď. Nech padá na zadnú. Nie, boli ho, nie. Dobrá. Ty si mu zobral. Dobrá, Keňan. Výborná lopta, toto sú oni. Čo? Obranca. Poď, pozor na tú prvú, hej! Pozor! Dobre, nie? Ľubo, bude to točiť vonka, dajte to pozor! Dáčov. Von to pôjde, Ľubo! Von to pôjde, pozor! Musíš oproti! Dobrý. Viacerý tam, Duško! Dopredu jeden! Poď, ale! Dobre! Výborne, Čaba. Súdik. Ležíti. Keňan, kľud. Kenči, prestaň! Prestaň! Kenži, ja som ti niečo vravil tu, keď sme boli, hej? Jedna sporná už je z toho, neviem, a o nič nejde, Kenži. Sústreď sa na to, na seba sa sústreď, áno, na hru. Rozptýluješ sa zbytočne, úplne zbytočne. Keňan ide! Máme! Gordy! Poď, Peť! Poď, Andy!
Dobre, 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 dobre. Dobre, Andy. Robino, musíme to spreciť, Robino. Ideme dobre, kurva. Spomeného takto. Robko, ešte trošku nám chýba stále tej chladnokrvnosti, Robino, poď. Pláca, Andy, do stredu trošku, Andy, poď. Počkaj si na Peťa. Uj, nespí. Dobre, auty, púšťaj. Na zem! Zase nevyhrváme sa tu do Riti, čas. Boris za hlavou! Raso, do stredu, poď, Raso. Raso. Raj! Zamkni nám. Začne bol vidieť! Pozor! Dobre, Kenji, nevylet, Kenji. Nevadí, Kenan. Daj, Kenji, od lopty, poď. Áno. Ako pozeráš, okuliare si daj, keď nevidíš. Tam ešte píše. Ondro, Boris. Peťo, postaviam preč do stredu. Sudí, čo je? Sudí. Poďte, postaviam preč. Hráme či nie? Poď, Erik. Sam, Rasto. Dajme se, Rokovič, daj. Boris! Ty si na druhom. Boha tam! Piči, sudí! To je zážitok s tebou! Počkej si sám nepí. Boha jeho. A ešte kartu dostane. Dušan, ukludni sa. Kompenzuješ? Ty si riadne spravodlivý, ty snehuliak! Ty ti prvý počas prechali všetci a držal si hubu! Teraz ideš karty dávať! Dušan, kľud, dáš gól. Teraz ideš karty dávať! Spravodlivý! Krista tvojho! Na Riti sú! Všetko na Riti je faul! Poďme, hrajme, Robino! Poďme! Pískaj! Padol! Žičar nebude, kurva, kazí na zemi dať, au, kurva. Páni, hrajme! Nerozohrať, dolu musí dať! Máme!
Ber loptu, ber, hej! Dobrá, Andy, výborne! Spolu, hrajte, dobre! Hrajte spolu, kľud! Dobre, Peťo, dobre! Peťo, nedávaj si takú dlhú! Čo je? Idem! Teraz, Jano! Poď, Keňa, poď! Ešte pod do neho! Tam tu, hej, bližšie! Kenji! Kenan! Kenji! Dohotu daj! Daj, daj dohotu! Dobre! Peťo! Hraj! Poď! Vyskúčania mu do kokotovu nadávali, keď nevadilo do do kokotovu nadali, nevadilo. Hráte! Poď k nemu! No, a tomu to ti nevadilo. Čo? Ale keď ti poviem, že si kokot, tak ma to musíš povedie. Buď si, alebo si nie. A to to ešte povedal. Kde si to svoj? Čo kokot, alebo som nie kokot? Asi začne do kokotov nadávať. Dobre, nevylej sa. Ešte boli! Aby hodil do autu, vidíš, že nedával Bakenovi, aby hodil do autu. A nehodil, čo mi dal, tak nepovedal. Iba povedal, nedostali, ale to už dal do autu. Otoč sa! Chalani, hráme, Sásova, poď ešte! Vidíš, ako nevedia, ty hlupák? Vidíš, ako nevedia, ty hlupák? Hlúpi? Boli. Hrbát, na tu. Ale však narazil doňho! Čo sa mal uhnúť? Ale však narazil doňho, čo sa mal uhnúť, veď stál. Čisto hráme, buli, pozor na fauly, áno? Ja nevravím teraz, ja hovorím všeobecne čisto. Budú mať čo, vysavačky, alebo ten videl si, ako na meste hľad? Dobre, buli, to ono. Dobre, hráme ďalej! Trošku vyššie. Bosko, otvor si to! ale začne aj ty to. Bohu nahral, keby to prestredol. Mal niekto za 30, že si tam. Áno, Cigi! Poď hore! Počkaj, Cigi, kľud nemáš komu! Nemá komu. Máte na odrazenej, sa to museli si prebrať, poďte naspäť! Peťo, preveď ho! Keňa, zostaň vzadu, Keňa! Matúš, zostaň! Dá jeden dobrý. Dobre, Čaba, takýto kľud zatiaľ. Voľ ide! Rasto, ty ideš, Rasto! Dobrá ruka! Poď! Prejšu, pomáhači darom! Poď, Janik!
Výborne, Ardo, dobre. Mama, chlapec, loptu, Robo! Nech nesedí nad ňou! Mladých výborný. Čini tam! Nie, alebo tam má. Tak buď ju daj, alebo ju nedaj. Nie, lebo som myslel, že má tam loptu. Pohyb. Chcel som dať Kolovský nestaviť. Zvykol zapíska takéto rameno na rameno, zrazu nepíska. Či keď padne, len píska. Tak to dneska. Veru Snehuliak, dobre si povedal. Nesmieš do kokotu nadávať. Práve, že do kokotu môžeš, za to nepotrestajú. To môže, za to Poď, Robino, poď! Poď! Žime! Ondro, poď späť! Čo je? Čo je? Veď ale tak bol tam ho po strane přehodil. Druhá! Erik, druhá! Dobrá, Ondrej. Dobre, čo bolo, ľavou Matušku. Kľud, dobre! Ostaňte, Ľubo, ostaňte tu, Rache, hore! Ostaň tu, s tým! Poď s tým! Poď! Ľubo, poď tu! Nie! Jeden proti! Ondro! Poď proti! Dobre, Marek, dobrá! Sám je hore! Dobre, Marek, dobre! Poď hore! Poď, zase, pretlačte to! Poď, zatlačte to tam! Marek, poďte všetci tam! Peťu, poďte! Hej! Lepšie, Buli, lepšie! Daj im to hore! Poď, Erik, na ľavú! Jardo! Súboj! Máme! Hej, ber! Tom! Hore, hraj. Na seba trošku hrajme! Kenji, poď, Kejan! Proste, poď tam! Dobre, ide sedieť, Robo! Narožie, odbehni mu! Podočer! Poď teraz, Zakry si ju! Poď hore! Poď naspäť do stredu! Poď, Robo, sám! Nie prejde tam dvaja. Keňa, poď naľavo. Hej! Keňan. Nie všetko chce, chcete zahrábať. Zadu, nie? Ale vidíš, Marušovi nejde, nikomu nie je. Robo! Dajme gól! Stačí do brány, netreba. Nestačí do brány. To už dohodí. Nikto tam není! Dobre, na svoje, No a tak, Robino, poď, trafíme bránu, poď! Nenastavené akurát. Bude odpískať dve. Čo je? Hraj ho tu! Hraj!
Bola prísna. Poď! Po zemi. Dobre, až vyjde dačo. Hej, nech sa hrá na tej priesne, tam. Chod dnu, Matúš, chod dnu, malo nastavie, chodte tam ešte kľudne. Poď do nej, poď! Ostaň Tomáš zadu! Je to pred brankára. Robo, ostaň zadu! Tak, pred brankára. Och! Kľud, počkaj! Matúš tu, Matúš! Pred brankára je ten vedel vysoký. Poď! Ide ho do lopty. Poďte! Sám, Robo, sám! Pekný. Dobre. Tomáši! Naspäť! Robo, pozor, Robo, krvát, Robo! Vycidi! Ostaň, Peťo, ostaň! Poď, Keňan, poď, Keňan! Peťo, poď naspäť do stredu! Chrbát, Matúš máš? Kartu mu daj! Lista tvojho! Nazem! Kartu mu daj! Do piče, že mali výhodku, nie? Ale mu dádal potom oné. Čo? Tak mu potom dám prerušené. Sami sme to mali výhodku, nikdy nebolo. Potom, ak dokončí akciu, a potom ak to dám výhodku. Spolu! Jarbočník. Zhal Božky, ako môže prerušiť? Traja alebo 4 na 4, tak to je šanca. Ľubo! Hoci to! Čo je? Loptu! Bol obsadí. Kúsok bol. Troška bol. Do piče! Tak, čakal ten brankár. Čakal ten brankár. Po zemi, presne. Tomuto po zemi musíš. Oha, tam. Akcia výborná. Presná lopta. Boha! Výborná akcia, chalani, super! Ale už sa tam pýtal, kurva, aj z tej šanci. Ešte hraj! Vidíš, a oni dajú, z jednej dajú gól. Z jednej šanci dajú gól. Ondrík! Celá práca super, chalani, Keňan, výborne! Jeden, dva, Perfektne! tri, nechcem ťa vidieť nikde inde, Ondrík, áno? Čava, trvno, kľud! Píče. Poď, aktívne! Pozor! A hneď hráme, hneď! My musíme hrať! Vyššie, Andy, Medera, veľká, poď! Pýtajte, hrajte! My musíme! Zlecigi! Podu, Peťo! Marek! Cítim, nechod sem! Ostaň tam! Robo, ty musíš zachytávať tento
stred. Ty musíš zasiať tento stred, nechoď hore. Otoč, zbieraj! Dudok, senka, k Barošovi! Tino! Poď k Barošovi, poď. Poď. Máme kľud. Nehajú tam. Ondrík, na čo? Ondro, kľud! Dudo, noha! Ondro, tu stoj! Kľud, Ondro, defenzíva, áno? Noha! A daj cigára. Bojujeme, chalani ešte! Herbát! Kovič! Keňa, hej! Čisto! Pracuj! Ale tu je dačí! Peťo, ja tu je! On sa nemôže otočiť! Kľud, Čava, kľud! Robson, poď mu pomoc! Poď, jelaj! Máš čas! Matuško! A poď mu pomoc! Zakryjú Duško! Hej! Bez faulu! Veď buhy! Daj ho! To píče tam. Nastupuj! Nenapádaj, Keňan! Nenapádaj hore tu, stoj tu na polke. Tomu Dušanovi, poďte ešte! Zakrej tú loptu. Keňan. Poď, Keňan. Ešte Keňan. Výborné, Keňan. Dobrá, Keňan. Duško, doma. Hore. Poď, Náňa, poďte vyššie! Poď, Náňa, na ľavú robíš! Na ľavú! Hraj! Marože! Hej! Kurva! Piči! Jebaný! To nevidíš do piči! Matúš! Bravo! Nevidel si ho? Táto, ty hovedo! Ty hovedo, tekvo! Po piči nevidí, koľko za ním. Čo mu nejdeš na piču dať? Poď, hajme! Na čo? Dobrá, Keňan. Nemáte. Nie orientujeme stať. Dobre, kľud, striedame. Roman! Hej, Staďo sa, hej, s Ondrom defenzívu, áno sa nedá. Priestor, áno? Sani, nejdeš. Tam niekde stoj, tam. Alebo choď. Pozor na tých 17.
Preruš, Buli, poď! Dobre, návrat, Robino, návrat! Pozor! Za tebou, Buli! Dobre, pozor! Ako si dáš na dáva? Čo mňa vylúčiš? Ja vylúč! Za čo? Za to, že si ti nás povie? Nemyslíš vážne? Dušan! Sudí, za čo dávaš karty? Za čo, za nič? Nám si dáva za rešenie karty. Ale kamarát, to je nevíc, aké si hral. To je celkom inakšie. Na to nemáš, tak musíš prestať hrať aj 5. ligy. Strieľame, strieľame. On sa bude rozprávať. Duško, poď, Dušo! Pomaly. Pobehni, Duško! Neviete hrať, nehrajte! Poď, pobehni, Duško. Nie toto ihrisko, to Oračina. To bude iné ihrisko do piči, nie Oračina. Nie, príde do Lieskovca si pozrieť. Podáži. No, tak to Čiže môžete mať biorieškári. toto je kryté. Nedokopne! Dajme gól! Čo? Jeden na loptu môže, jeden na loptu. To je ono. Kraj! Matúš! Pozri tu. Jednoducho, chalani, toto. No. Loptu, Kingo! Genát! Oni tu majú štandardku, aby čo? Ako je zápas skončil, alebo čo je? Rozostúpme sa ešte všetci, rozostúpme sa. Dve minúty už mal byť koniec, ne? Poď, Cigi, poď, do rohu. Výborne!